K narodeninám dostala darček, o akom sa jej ani len nesnívalo. Bumblebee, tak ťa budem volať. Staručký žltý chrobák. Tak a teraz som v háji. Sa však skrýva pred hrozbou. Máme spoločného nepriateľa, agent Burns. A práve na Zemi sa rozhodne, ak Deceptikoni objavia Zem, či prežijú, tak bude s našimi ľuďmi na dobro koniec. Prvý boj o záchranu Transformerov. Prvý kontakt s mimozemskou rasou. Sa začína. Sú tam ľudia, ktorí ťa potrebujú. Kinopremiéra pre celú rodinu. OK, tak bojujme. Bumblebee v piatok o 20:35 na Jojke.